Stano, prehra 1-5 s Fínskom, ako si videl ty dnešný zápas? Tak kvôli tretinu sme zaspali, dá sa povedať, vybehli na nás, boli rýchli, dobrý, silný na puku. A dostali sme než v prvej minúte gól, ale udržali sme 1-0 prvú tretinu a potom v druhej tretine za stavu 1-0 sme varili za pár šancí a prečíslení, ale nedokázali sme to využiť v útočnom pásme a podostávali sme potom góly a už to bolo ťažko s nami. Do akej miery ťa ovplyvnil teba ako brankára hneď ten rýchly inkasovaný gól? Tak niekedy sa to stane, že hneď prvá strela je gól, bol to taký tež, no možno som tam mohol niečo spraviť viac, ale tak rýchlo som sa snažil oklepať a ísť ďalej proste. Z tých 5 gólov mrzí ťa nejaký, ktorý sa dal chytiť? No, tie dva teče asi ma najviac mrzí a to bolo také, no, také nešťastné. No. Tie dva teče práve spomínaš, na to som sa aj chcel spýtať. No, nie si možno, nemáš možno trochu ťažké srdce na obrancov, lebo dvakrát tam ostali Fíni úplne nepokrytí? No, tak je to také, no. Mohol som aj ja pomôcť chalanom trošku, že by som to telom vykryl, ale bolo to fakt ťažké a tak už nechali ich tam, no. To už stáva sa to. Chyby sa robia, no. Fíni v prvej tretine boli ďaleko lepším tímom ako vy. Vy ste sa ale po tej prvej predstavke nejako otriasli. Napriek tomu 4 góly si dostal vo zvyšnom priebehu. Je to aj možno v tom, že si nebol v takej permanencii ako v tej prvej tretine? Je to možno aj tým, ale potom už boli aj chalani unavení zo včerajšieho zápasu a potom sme dostali ten druhý, tretí, štvrtý gól, tak potom už to bolo fakt ťažké a už sa ťažko hralo aj chytal. Ako si ty vnímal svoj výkon, nechcem veľmi teraz hovoriť o porovnaní s Maximilianom Pajpakom, ale predsa len určite to bola, určite si nemal jednoduchú pozíciu a mal si nastavenú látku vysoko po tom včerajšom Maximilianovom výkone. Ako si sa teda ty pripravil na tento zápas po psychickej stránke? Zvedomím toho, že máš silnú konkurenciu v bráne. Vysoká látka bola nastavená ešte aj Vladom Skripkom, ktorý chytal z zápasu s Kanadou. Ten chytal veľmi dobre, ale bol ako tretí brankár, tak išiel domov a včera tiež chytal Maxo super. No, pripravoval som sa tak, že idem ja do brány, vedel som to proste a kde sa začínal 0-0 a snažil som sa urobiť čo najviac, čo som mohol.